Vítam vás pri videoohliadke realitnej kancelárie Relkom. Moje meno je Helena Lukačinová a nachádzame sa v Stupave na ulici Jana Ondruša. Dnes si v tejto štvorpodlažnej novostavbe ukážeme 3 dvojizbové byty. Na pomoc som si priviedla aj hypotekárneho špecialistu z firmy Prosajt Slovensko, Dominika Romana. Ahojte. Poďme sa na ne teda pozrieť. Prvý z týchto dvojizbových bytov je v štádiu holobyt. Je orientovaný na východnú svetovú stranu a jeho užitková plocha je 57,6 m2. Prislúcha k nemu aj balkón o výmere 6 m2. Druhý z týchto dvojizbových bytov je tiež v prevedení holobyt. Jeho výmera je 57,2 m2 a prislúcha k nemu balkón o výmere 5 m2. Jeho orientácia je na západnú svetovú stranu. Tretí dvojizbový byt je v prevedení štandard. Je orientovaný na západnú svetovú stranu a jeho užitková plocha je 55 m2. Prislúcha k nemu aj balkón o výmere 5 m2. Priemerná cena týchto nehnuteľností je 169 000 eur. Banka vám poskytne hypotéku vo výške 80% z hodnoty nehnuteľnosti, čo predstavuje sumu 135 000 eur. Predpokladáme splatnosť 30 rokov a úrok 4%. Vaša mesačná splátka hypotéky bude vo výške 645 eur. Ideálne je, aby ste mali nachystané vlastné zdroje vo výške 20%, čo predstavuje sumu 34 000 eur. Pokiaľ tieto vlastné zdroje nemáte alebo ich nechcete použiť a máte postačujúci príjem, vieme vám pomôcť dofinancovať nehnuteľnosť cez prvú stavebnú sporiteľňu alebo spotrebný úver. Súčasťou bytového domu je výťah a vykurovanie v ňom zabezpečené prostredníctvom centrálnej plynovej kotolne. Táto novostavba ponúka tiež možnosť dokúpiť si parkovacie stáky vonku alebo v garáži. V prípade, že vás táto ponuka zaujala, nás neváhajte kontaktovať. Všetky potrebné informácie nájdete v popise tohoto videa. Pekný deň!